Zdravím vás, milí priatelia. Vy, čo ma už dlhšie sledujete, tak viete, že mám takú, by som povedal, podmnožinu mojich videí, ktorú som nazval recenzie. A v týchto recenziách si vždy pozývam predstaviteľa nejakej firmy. Musí to byť samozrejme slovenská firma, slovenský výrobok. A tie výrobky majú jednu podmienku, kľúčovú podmienku. Musia pomáhať ľuďom. A preto som dnes vo svojom štúdiu privítal pána Vladimíra Rečla. Dobrý deň. Ktorý produkuje produkt alebo produkty, ktoré sa dajú nazvať aj takým malým zázrakom. Sú certifikované ako výživové doplnky, ale vy zo skúsenosti viete, že niektorý výživový doplnok vám môže pomôcť podstatne viac ako predpísaný chemický koktail. Tým samozrejme nikoho nenavádzame, len informujeme. Rozhodnutie je na vás. Pán Rečlo, čo je vlastne tým, poviem to vo veľkých úvodzovkách, zázrakom v tom vašom produkte? Sú to dneska už stále častejšie a častejšie vyskytujúce sa drevokazné huby, o ktorých sa stále viac a viac hovorí. Keď sme to začali kedysi vyvíjať, tak vtedy sa o tom nehovorilo takmer vôbec. Drevokazné huby to sú huby, ktoré rastú na stromoch. Keď strom vlastne dožíva tú svoju púť, tak vlastne vtedy oni začnú rozkladať, pomáhajú rozkladať ten strom a vyťahujú z neho neuveriteľné živiny. To znamená, že tie živiny z toho stromu pri konci toho, keď končí svoju púť ten strom, tak sa dostávajú do tej drevokaznej huby. My chodíme na huby, dubáky, osikovce, kuriatka, ktoré sú normálne na zemi, a tieto drevokazné huby sme si moc nevšímali v našej kultúre. Východná kultúra od Japonska, Číny si to všímala už dávno, tisícročia, ale aj u nás na východnom Slovensku sú doliny, kde to používali, to pravdepodobne prichádzalo z východu, a ďalšia dolina na východnom Slovensku už nepoužívala v tradičnej medicíne. V tradičnej medicíne sa u nás používali bylinky prioritne. Takže ten zázrak sú tie drevokazné huby a výťažky z tých drevokazných húb, teda my ich dneska už voláme medicinálne huby alebo vitálne huby, ich môžeme nazývať. Ale v princípe sú to drevokazné huby z toho ekologického hľadiska názvu. Takže tieto látky majú v sebe neuveriteľné množstvo vitamínov, stopových prvkov, aminokyselín a tak ďalej, látok, ktoré sú prospešné pre človeka. Využíva ich aj štandardná farmakológia alebo farmácia, či sú to bylinky alebo či sú to aj drevokazné huby. Snažia sa nájsť účinnú látku, štandardná farmácia, tú látku izolovať, účinnú látku, aby si ju mohli potom patentovať, ale vychádza to von z toho komplexu, ktorý je v prírode. To znamená, farmácia extrahuje a urobí účinnú látku mimo komplexu, ktorý je pre nás prirodzenejší ako tá účinná látka samotná, vyextrahovaná. A my to robíme, že celé tie komplexy, cez tri technologické postupy, celé tie komplexy vyťahujeme z tých drevokazných húb, pretože inak, keď človek si hlivú ústricovú len tak krátkodobo uvarí alebo dá do praženice, tak to cez neho len prejde a tie látky si nedokáže to telo vytiahnuť. To znamená, my máme také procesy, že tie látky sa odtiaľ vyextrahujú a potom to konzervujeme v mede. Med je sám o sebe tiež takisto veľmi liečivý alebo veľmi užitočný v malom množstve, pretože obsahuje cukor. Veľa cukru nie je dobré. V malom množstve je liečivý, takisto má obrovské množstvo vitamínov, minerálov, ale my ten med používame len ako konzervant. Čiže kľúčové sú tam medicinálne huby, drevokazné huby, kľúčové sú tam nejaké byliny a koreniny. A máme vlastne namiešané také receptúry a z toho to vyrábame. Čiže keď som správne pochopil, tak pharma business si vytiahne jednu vec a keď tie testy a všetko dopadne dobre, to si nechajú patentovať a vlastne zarábajú na tom. Ale tu je tá komplexná sila. Že nie len, lebo to komplexné asi na tom sa nedá tak ryžovať a nedá sa to patentovať, že toto, ale to jedno, čo oni robia, to akože vyťahnú, spravia z toho tabletku a to potom predávajú, kdežto tuto vlastne je tá komplexná sila, ktorá predpokladám
keďže príroda je tak dizajnovaná, že pôsobia synergicky jednotlivé tie zložky v tých drevokazných hubách a bylinách jedno s druhým, takže toto má, dá sa povedať, úplne iný účinok ako nejaká tá jedna, aj keď certifikovaná tabletka. Farmácia robí perfektnú vec, že hľadá účinnú látku. To je perfektná vec. Lenže čo robí? Inšpiruje sa v tradičnej medicíne niečo, alebo skúsenostnej medicíne, niečo, čo niekde funguje. Keď niečo niekde funguje, tak vidia, že tam niečo funguje a snažia sa, oni nevymýšľajú nič nové. Proste všetko ide z prírody. Aj oni, čo riešia, tak rozoberajú tú prírodu na nejaké malé častice, na malé jednotky a hľadajú tú účinnú látku. Keď ju nájdu, je to super, ale tak ako aj ste povedali, ide tu o obrovskú synergiu, keď to je v nejakom komplexe a to oni ešte stále nemajú preskúmané, to budú skúmať ďalších 100 rokov ešte. Lebo v tej jednej hube je, dajme tomu, 200 látok. V inej hube je 150 látok, v ďalšej hube je 270 látok, v mede je ďalších 200 látok. Hej. V rastlinách to isté. To znamená, tam dochádza k stavu, že 1 plus 1 je, dajme tomu, 11, alebo 1 plus 1 je 3. Vôbec to nie je, že 1 plus 1 je 2. To znamená, tie komplexy fungujú úplne inak ako jedna tá účinná látka. Ale tá jedna účinná látka má liečivý účinok. To znamená, že tá farmácia to robí dobre, že hľadá tú účinnú látku, ale má to iba krátkodobý účinok a malo by to liečivo byť iba krátkodobé. Nemalo by to liečivo byť používané dlhodobo, keďže to je niečo syntetické, neprirodzené pre telo. Malo by to byť používané len krátkodobo, malo by to byť len na liečenie, ale veľakrát vieme, že to má kopec vedľajších účinkov, čo veľakrát z prírodného liečiteľstva alebo z tradičnej medicíny, a môžu povedať, že aj z východnej medicíny, veľa týchto vedľajších účinkov nie je. To znamená, že my môžeme pomôcť človeku vrátiť sa k zdraviu bez vedľajších účinkov, alebo mu pomôžeme sa vrátiť k zdraviu s vedľajšími účinkami. A tá farmácia veľakrát pomáha v úvodzovkách vrátiť sa človeku k zdraviu s vedľajšími účinkami, ktoré bývajú veľakrát tvrdé, nepríjemné. To je jedna vec. No a hlavne môžu si to patentovať, tak jak ste povedali. To znamená, že keď nájdu jednu účinnú látku, ktorá nie je v prírode, ako ten komplex, ale vyťahnutia účinnú látku, tú molekulu, tak si ju dajú patentovať a na tom potom môžu zarábať. Hej? Ale ten prírodný komplex sa patentovať nedá, lebo to nie je novosť, je to z prírody, je to príroda nám to dala, tak to sa patentovať nedá. Preto tá farmácia, keď chce zarobiť, tak musí si všetky tie veci patentovať. A vtedy vlastne farmácia zarába. A potom samozrejme je to o systéme, že tie lieky oni dostanú do systému, my platíme nemocenské a poistky a neviem čo všetko možné, odvody, dane, to ide na lieky, lekár predpíše takéto lieky, to ide presne na tieto lieky. No takže to je celý komplex potom, že prečo nám, dajme tomu, zdravotníctvo nefunguje, ako by mohlo fungovať, keď riešime iba účinnú látku, keď riešime iba nejaký špeciálny problém, neriešime to komplexne, keď nemáme systém, ktorý by podporoval zdravých ľudí a máme systém, ktorý podporuje zásah na chorom človeku. Hej? To znamená, že nemáme systém, ktorý by podporoval prevenciu a zdravých ľudí, ale podporujeme naozaj len to choré. Takže to je veľký komplex, ale to, čo my sa snažíme v prvom rade prevenčne pomôcť človeku vrátiť sa do východzieho stavu a východzím stavom človeka je zdravie, do zdravého východzieho stavu. To znamená, že optimalizovať, tonizovať, harmonizovať a to vlastne robia tie medicinálne huby spolu s tými koreninami a spolu s tými bylinkami, ktoré tam dávame. Povedzte mi, lebo teraz ste vlastne otvoril, dá sa povedať, Pandorinu skrinku a jemne sme sa dotkli toho, ako funguje zdravotníctvo, že to je vlastne finančný projekt. Lebo je to vlastne o peniazoch a v spojení s farmabiznisom to sú čisté peniaze. Čiže to zdravie tam hrá, nechcem povedať druhé husle, lebo v symfonickom orchestri je tuším 4 alebo 5 radov tých huslí a toto myslím, že je taký 12. rad, toto zdravie. Hovorí sa, že
pri onkologických pacientoch tam ich buď zabije tá nemoc, alebo tá liečba. Že oni majú dve možnosti. Ako veľmi zjednodušené, ja teraz nechcem proti klasickej medicíne niečo kričať, ale tých prípadov je strašne veľa, kdežto pri tej alternatíve, ktorá niekedy nemusí výjsť. Ja hovorím, že nemusí výjsť, záleží od štádia a tak ďalej. Veľa je tam tých faktorov, ale vlastne nepoškodí. Nenazvime to alternatívna liečba, aby nás niekto nemohol za toto poťahovať, ale by som povedal, je to taká podporná, čo každý doktor nemôže mať nič proti tomu, že ten pacient bere tieto podporné výživové doplnky, lebo nie je tam kontraindikácia s klasickými liečebnými postupmi, čiže tam sa nedostávame do konfliktu. Áno. Ale ešte predtým, ako by sme to ďalej rozoberali, ja som zabudol na jednu podstatnú otázku, čo teda, ja si myslím, že každému môjmu divákovi bude vrtať v hlave. Ako ste sa vy k tomu vlastne dostali? Lebo vy nie ste vzdelaním a povolaním farmaceut. Nie. Nie som ani lekár, ani farmaceut. A bola pritom taká záležitosť, že môj priateľ, s ktorým... Ja som vyštudoval termodynamiku a ekológiu životné prostredie vo Francúzsku, termodynamiku na Slovensku, na Storiarine, a priateľ bol architekt. Ale mali sme perfektný vzťah, pretože on bol tvorivý veľmi, mal rád ekológiu, životné prostredie, tvorbu, kultúru. A veľmi sme si rozumeli, dostal rakovinu. A išiel štandardnou cestou. To znamená, že išiel k lekárom, presne čo mu povedali, presne tak robil, totálne ich počúval, chodil na Klenovú tu, na Kramáre v Bratislave. Stav sa mu stále zhoršoval. To znamená, že mal najskôr rakovinu na obličke, vybrali mu, nasadili mu chemoterapiu, čiže štandardná liečba, dokonca mal tam aj ožarovanie konkrétne, ale jak ten čas bežal, jak chodil stále na tie chemoterapie, tak hovorí, že stále sa mu stav zhoršuje, že sa cíti stále horšie a markery mu stále stúpajú, jak chodil stále na kontroly. Tak v tom čase ja som ho nahováral nech skúsi niečo z prírody, prírodné, nebudem hovoriť alternatívne, ale prírodné, hej, že aj tá chemoterapia čerpá len z prírody. Chemoterapia nerobí nič nové, len čerpá z prírody a extrahuje nejakú účinnú látku, to je všetko. Že hľadajme nejaké prírodné komplexy. Moja babka bola bylinkárka, tak mal som k tomu blízko, som na to nahováral, dlho nechcel Juraj, volal sa Juraj, dlho nechcel, až napokon, keď už ten stav bol taký zlý, že mal metastázy v celom tele, tak povedal, že dobre, že ideme na to. A on nejakým spôsobom dal si tú robotu. Ja 30 rokov sa venujem interiérom. Do sveta chodíme, vyvážame slovenské výrobky do sveta, na Island napríklad pravidelne. A nemal som toľko času, takže on urobil perfektnú vec a tým, že bol taký systematik a vedecký, tak si naskúmal veci a hľadal, že v ktorých kultúrach mali problém s rakovinou alebo s nejakými chronickými chorobami. A samozrejme našiel určité oblasti po svete všeobecne a samozrejme bolo to spojené s nejakým zdravým vzduchom, s vodou, že ľudia žili na vzduchu, mali nejakú fyzickú robotu, jednoduchšia strava. Tam kopec vecí tam akože bolo takých jasných, ale to on nejakým spôsobom aj tak žil. To znamená, že od toho sa nevymykal. Ale objavil jednu takú spoločnú vec, že všetky tieto kultúry používali v tej svojej tradičnej medicíne alebo ešte skôr v kuchárstve, že používali tieto drevokazné huby. A oni, keď si varili guláše, a to jedno, či to bolo v Amazónii, alebo na Sibíri, alebo v Číne, v Japonsku, keď si robili guláše v kotli, tak to dávali tam ako korenie. A samozrejme na východe sa robili aj výskumy a zistili, že toto má také účinné látky, také účinné látky. Z toho začala potom aj samozrejme chemoterapia alebo farmácia sa inšpirovať. A vlastne on týmto spôsobom prišiel, že toto by sme mali robiť. A potom zisťoval, že ako to vlastne extrahovať, tak sme komunikovali aj na Sávke s ľuďmi tu v Bratislave. Ako to robiť, že treba to robiť nejakými technologickými postupmi, aby sme tie látky odtiaľ dostali, lebo to nie je ľahké ich odtiaľ vytiahnuť. To znamená, že vy keď si zoberete drevokaznú hubu, spravíte si z nej prášok, tak to je nič, to len cez vás prejde. Hej? Takže začali sme to vyrábať a on stále chodil na tie markery, stále bral ešte tú chemoterapiu v tom čase, jak sme toto robili.
To bolo vlastne paralelné, že on stále pokračoval v tom, ale ten stav sa mu stále zhoršoval a súčasne sme už vyrábali niečo takéto. A v určitom momente, už keď tam prišiel, mali to aj vyrobené, tak na Kramároch tam povedali, že už má metastázy aj na mozgu a že to už je viac menej konečná, že proste, že už pripravovali na to, že na dožitie, že už mali len v podstate domov dožiť. Možno má rok, pol roka, rok života, že nevedia povedať koľko, ale keď už sú metastázy na mozgu, to už je veľmi zle. To už imunita, telo si nevie poradiť s tými metastázami v tele a už sa to chytí potom na mozgu, tak to už býva veľmi zle. A on vtedy povedal, že tak viete čo, ja som s priateľom niečo vyvinul, niečo vyrábam, ja toto už ďalej pokračovať nebudem, v tejto chemoterapii idem teraz urobiť niečo iné. Tak, že keby ste mi zmenili liečbu, tak skúšam s vami, ale vy v tom stále pokračujete. Ja musím urobiť zmenu, pretože keď nerobím zmenu a stav sa stále zhoršuje, no tak kam to pôjde? Takže a aj tak mi už teraz hovoríte, že už to nemá kam ísť, že už to ide k zániku, no tak to bol nejaký rok 2013, 2014 to obdobie. A vtedy skončil s chemoterapiou a dohodol sa s nimi, že bude chodiť ešte na markery a začal užívať toto, čo sme vlastne vyrobili. Po prvom mesiaci išiel na kontrolu, mal polovičné markery. Po ďalšom mesiaci mal polovičné z polovičných. Po ďalšom mesiaci mal už len nejakých 7, čo stále ešte nebol zdravý, ale už to bolo vynikajúce. A na 4. mesiac mal nulové markery. Pri tej prvej kontrole, keď mal tie polovičné markery, tak tam tí lekári, čo je? Že merali znovu, lebo že nejaká chyba sa musela stať. Zistili, že nie, že to totálna zmena, tak aj sa ho pýtali, že čo vlastne urobil, alebo čo robí, či chodí niekde do Švajčiarska na nejakú špeciálnu liečbu. Že nie, len toto z prírody a vyrábame si to, ale že to neexistuje, že to proste, keď chemoterapia a naša liečba nezaberá, jak môže niečo takéto zaberať, hej. Takže, ale ešte urobili jednu vec, že mu vybrali tie 2 nádory operačné na mozgu, aby mohol vidieť, lebo mu tlačili na zrakové centrum. To bolo perfektné, lebo on hovoril, že nevie, čo bude, ale ak má, dajme tomu len rok života, tak si chce ešte čítať. Hej, ten posledný rok života, že rád čítal Juraj. Takže to ešte urobili a to robia perfektne, akože operácie robia perfektne naši lekári. Aj kopec iných vecí robia vynikajúco. To nebudem akože nadávať na zdravotníctvo v tomto zmysle. A plus takisto je tam obrovské množstvo lekárov, ktorí to sú srdciári, ktorí to robia od srdca, hej. Aj tí, ktorí idú do farmácie, tí ľudia, to veľakrát chcú pomáhať ľuďom, že to je proste, chcú pomáhať ľuďom. Lenže tá chémia ich dovedie a potom ten systém ich dovedie k niečomu, že oni sú v tom chemickom systéme. A chemický posyp si myslia, že funguje, ale x-krát nefunguje chemický posyp. No lebo tie pravidlá im nedovolujú použiť niečo iné, lebo protokol. Áno, a plus navyše, keď niekto študuje 6 rokov a potom si robí ešte nejaké atestácie a potom celý život na niečom funguje, aj pre neho, ja chápem aj tých lekárov, pre neho je ťažké prijať niečo, že nejaký bylinkár alebo necertifikované, že by mohlo fungovať lepšie ako toto nejaké liečivo od nejakého špeciálneho výrobcu veľkého, farmaceutického. Hej. Takže a ono kedysi to mal, aj tam tiež tam bol dobrý úmysel, lebo bolo kopec všelijakých podvodníkov, šarlatánov v rámci byliniek a v rámci tohoto a vyliečím vás, dajte mi nejaké peniaze, vyliečím vás. Čiže ono tam bol ten dobrý úmysel, ale dobrý úmysel a veľa dobrých ľudí tam ide a veľa vzdelaných ľudí tam ide. Veď oni musia končiť ťažkú školu, musia strašne veľa vecí sa naučiť, musia veľa vecí ovládať, tí lekári alebo tí farmaceuti, hej. Ale potom tým, že idú ako keby zúženým smerom a poznanie není len to chemické. Poznanie je aj spánok, aj relax, aj psychológia, aj čistá voda, aj vzduch, aj aminokyseliny, vitamíny, fytoterapia, aj dokonca homeopatia, čo tiež akože dávajú bokom, že to není vedecké. Áno, není to vedecké, ale keď to funguje na zvieratách, tak mňa zaujíma prioritne tá skúsenostná medicína. Ja som technik, hej, pôvodom, takže mňa zaujíma, čo funguje. Následok, príčina. Hej. A keď nefunguje nejaká štandardná chémia, tak jasné, že budem hľadať niečo iné. Ale miesto toho, aby to poznanie, ktoré je o mnoho komplexnejšie ako len ten chemický posyp, ale v tom chemickom posypu je strašne veľa vedomostí. Hej? Aby ten chemický posyp mohol byť tak, jak je. Tam je strašne veľa vedomostí a strašne veľa inteligentných ľudí na tom robí. Žiaľ, systémovo
niekto z toho profituje. Hej? Ale nie sú to veľakrát tí ľudia, ktorí na tom robia, tí inteligentní ľudia. Veľakrát sú to všelijakí iní exoti. Poviem príklad, kedysi my sme boli Československo, tak hore na severe Moravy bola firma Galena. Galena, farmaceutická firma, robila kedysi aj Kofolu, dneska Kofola je samostatná. Veci robila, malinové listy odobrali. Slovako Farma. My sme ako decká sme chodili zbierať kašky, akože prvosienky a podbel a neviem čo. Vykupovalo sa. Čiže oni z prírody, akože kopec vecí sa bralo. Potom Galenu kúpila Teva, izraelská firma farmaceutická. A dneska podľa všetkého, teraz tam prebiehajú veci, že už to idú vlastne finančníci. To znamená, že to sa tak posúva, že od tých prírodných látok, o používanie prírodných látok aj v tej farmácii, alebo v tých, jak bola Slovako Farma, alebo táto Galena, sa používalo veľa prírodných látok. Stále viac a viac sa používa tá chémia a dokonca od štandardnej farmaceutickej firmy to idú kúpiť finančníci. To znamená, že ešte sa to posunie niekde inde a finančňákom, nepoznám ich všeobecne všetkých, nechcem na nich nadávať, ale v prvom rade finančňáci chcú zarobiť. Hej, to znamená, že ak to pôjde týmto smerom, že finančňáci budú skupovať farmaceutické firmy, tak ciele sú nejaké tých finančňákov. Tej farmaceutické firmy boli nejaké ciele a tých farmaceutických firm, ktorí išli tým prírodným smerom, boli nejaké ciele. Ale tie ciele sa niekde posúvajú. To znamená, že síce teraz odbočujeme od tých našich produktov, ale je to taký trošku... Bo to je filozofia toho, že to zdravie, jak som hovoril, je pri 12. pulte v symfoniáku. Čiže to už nie je počuť. To už absolútne nie je počuť. A pri tom prvom pulte sú tie excelovské tabulky, ktoré hádžu súvahy a zisk. No. A toto je to. No ale trochu sme odbočili od toho Juraja, že ako teda to skončilo. Aha, jasné, jo. No, takže Juraj začal brať tieto výrobky, čiže skončil na nulových tých markeroch. Tak tí lekári, že zázrak sa stal, že nie je zázrak, toto som urobil. A to neviem, či som povedal, alebo nie, ale že povedal, že a urobil som vedecký pokus sám na sebe, že nezmenil som nič, nezmenil som spánok, že stačí, keď o 1 hodinu predĺžim spánok a už sa mi začnú iné biochemické reakcie v tele. To znamená, alebo začnem o hodinu skôr spať. Čiže tam sú ďalšie multiplikačné potom efekty, ak začnem nejaké iné veci meniť. Čiže on nemenil nič. Spánok, taký, aký mal predtým, presne kedy chodili spať, kedy chodili stávať, to robil to isté. Jedlo to isté, pitie to isté, mentálne nastavenie mal to isté. Ten fyzický pohyb takisto, snažil sa každodenne dať a tak ďalej. To znamená, stravu stále sa snažil mať, ktorú mal. To znamená, že jedinú vec, ktorú zmenil, doplnil toto. A potom tým lekárom povedal, že keď som nič nemenil, zmenil som iba toto. Tak pre mňa to je moja skúsenosť a môj fyzický dôkaz, že toto funguje. Lebo iné mi nemalo čo zafungovať, keď som nič iné nemenil. Hej? Takže samozrejme ľuďom hovoríme, že keď môžete, ak máte problém, tak zmente spánok, zmente relax, zmente toto. Tých vecí je veľa, ktoré ten človek môže urobiť sám pre svoje zdravie. No ale Juraj im krásne ukázal, že nič nemenil a iba túto jednu vec zmenil, no a dostal sa do stavu, že mal potom nulové tie markery, takže oni boli z toho v šoku. Takže, a tam bol taký príklad, tiež povedal im, že keď budete mať kohokoľvek chorého, ktorému neviete pomôcť, tak ako mne ste už nevedeli pomôcť, poslali ste ma dožiť domov, tak pošlite toho človeka za nami. Hej? Takže lekári neposlali nikoho. Ale boli tam sestričky, ktoré poznali Juraja a ktoré občas Juraj aj volali a posielali nejakých ľudí. Takže sestričky sa zachovali tak, že keď videli, že niekomu sa nedá pomôcť, tak snažili sa akože na pomoc. A teraz niekomu sme aj pomohli, niekomu sme nepomohli. Nedá sa pomôcť každému, nevieme, v akom ten človek stave je, pretože keď ten človek príde pod nejakú prahovú hodnotu, tak sa mu už nedá nejako pomôcť. Ale veľakrát on ešte není pod tou prahovou hodnotou, ale štandardnou liečbou sa mu už nedá pomôcť. A štandardná liečba to vyhodnocuje, že už je pod prahovou hodnotou. A on ešte tam nie je. On ešte stále sa mu dá pomôcť. Príklad bol Juraj. Juraj bol úplne krásny príklad toho, že štandardná liečba, koniec. A on to spravil
tak, jak to urobil. To znamená, že potom fungoval od trošku smutnejšie, že od toho 2014. už bol potom zdravý, až do 2021, kým tragicky nezomrel. Podľa všetkého zrazilo auto, kým jazdil na bicykli. Ja som bol na Islande pracovne a niekto ho doviezol ku nemocnici a tam potom v nemocnici upadol do kómy a žiaľ zomrel, ale tak ako si on vždycky robil srandu, že bude musieť zomrieť raz zdravý, tak to sa aj stalo, že potom roky bol zdravý, kým nezomrel. To je neuveriteľné. Dobre, vráťme sa teda k tým produktom. Áno. Drevokazné huby, ktoré sa spracúvajú nejakým procesom, to nebudeme rozoberať, lebo predpokladám, že je to vec obchodného tajomstva. Áno. A konzervujú sa v mede. Áno. Čiže keď je to v mede, tak to ani netreba, aby to bolo v nejak extrémnom chlade. Akurát myslím, že svetlo na ten med nepôsobí dobre, že je dobre, keď je to niekde v tieni. Čiže kľudne v kuchynskej linke, Áno. kde nie je nejak extrémne teplo, bežná špajza by stačila. A horúčava tomu nerobí dobre, hej? To znamená, že med nad 42-43 stupňov on degraduje. Tam sú bielkoviny, to ako my, keď máme horúčku, tak nad 42 stupňov to pre človeka začína byť smrteľné, pretože bielkoviny začnú degradovať veci a človek väčšinou už končí keď ide nad 42 stupňov. Hej? Čiže bežná izbová teplota. Bežná izbová teplota je ideálna, kľudne môže byť aj v chladničke, lebo potom stuhne rýchlejšie, lebo prirodzená vlastnosť medu je, že tuhne. Agátový napríklad nie, ten má viac fruktózy, tak on tuhne veľmi pomaličky, agátový aj rok, aj 2 roky vám vydrží tekutý, ale máte lipový med, ktorý do 6 mesiacov stuhne a keď máte jarný med, ktorý má tam ešte dokonca repku, tak on vám začne do 3-4 týždňov tuhnúť. Niekedy je to tuhé a tvrdé, ale to stačí len dať do hrnca s teplou vodou, voda teploty tela, 37, dajme tomu, a krásne ten med zmekne. Takže vy ste nielen odborník na drevokazné huby, ale de facto aj med, lebo predpokladám, že med využívate lokálny od lokálnych, teda slovenských medárov. Áno. Lebo dnes pod označením med sa v reťazcoch predáva kadejaký cukor, tak by som povedal. Áno. Čiže tam je ešte tá kvalita, že to používate medy tej najvyššej kvality? Áno. Dostupnej? Jediný slovenský certifikovaný biovčelár, ktorý funguje, tak v tej našej skupine, náš partner v podstate, s ktorým robíme a vieme, že ten náš výrobok konzervujeme v najkvalitnejšom mede, ktorý proste môže byť. Biomed, aby mohol byť certifikovaný. Samozrejme je viac biovčelárov na Slovensku, ale veľký certifikovaný biovčelár je iba tento jeden. A biomed to znamená že úplne, že do okruhu 5 kilometrov tam nesmie byť priemysel ani poľnohospodárstvo. Tam sú podmienky a plus samozrejme ten samotný včelár nesmie liečiť tie včely nejakými chemikáliami, ktoré nie sú schválené ako jednoduché, prírodné a tak ďalej. Takže robíme to ešte aj to, že to konzervujeme v tom biomede. A tam bola veľmi veľká jedna zaujímavosť, lebo my sme to pôvodne s Jurajom robili len do chladničky. My sme to vyrobili a každé 3 týždne sme robili nový. Lebo tam potom sa odparujú eterické časti a určité veci, takže proste hľadali sme spôsob, ako by sme to konzervovali prírodne. A Juraj pozeral jeden dokument, tak v 3000 rokov starej egyptskej pyramíde našli hlinenú nádobu, v ktorej bol med, tvrdý jak skala. Ale keď ho navlčili, dali mu tých 18% vlhkosti, tak krásne zmekol, to bola prvá vec, ale čo bol ten šok, a bol aj chutný, ale že čo bol však pre tých vedcov, že tam nenašli žiadne ani kvasinky, ani mikróby, ani baktérie, ani spóry baktérií, že by tam nejaké baktérie boli a že by zahynuli. Proste sa tam nechytalo do toho medu nič takéto. Takže, a vtedy si Juraj uvedomil, že toto je super vec na konzervovanie toho nášho produktu, aby sme to nemuseli každé 2 alebo každé 3 týždne vyrábať na novo a stále držať v chladničke, ale aby to mohlo byť takto. V izbovej teplote. A jedna malá čajová lyžička toho medu je veľmi zdravá. Už viacej medu už nie je zdravé, už to tam obsahuje cukor, ale malá čajová lyžička je veľmi zdravá. Takže... Áno, keď sme pri tom cukre, onkologickí pacienti vedia, že cukor je palivo pre nádory. Áno.
Čiže boja sa všetkého oprávnene, Áno. čo je spojené nejako s cukrom. Tuto ten med je tiež cukor, ale vzhľadom na tie množstvá, ktoré sú odporúčané pre konzumáciu, si myslím, že tam ten cukor nehrá nejakú rolu. Áno, toho množstva je veľmi málo v rámci tej čajovej lyžičky a hlavne my to odporúčame, ten, kto má nejakú chronickú chorobu, vrátane onko choroby, nech si tú čajovú lyžičku rozmieša do nápoja. A keď je onko pacient, tak nech to je graviola alebo Vilka Kora čaj, ale keď je to hociaká iná, tak nech si to dá do probiotické nápoje ako kombucha, vodný kefír. A tento nápoj, a keď nemá nič, tak hociaký čaj alebo hociaká voda, ale tento nápoj a tá lyžička v tom nápoji kľudne do pol litra vody alebo litra vody a popíja počas dňa. To znamená, že tam je totálne minimálne množstvo cukru, ktorý vlastne dodáva telu. Cukor telo nepotrebuje, pretože si ho vie urobiť z tuku, takže cukor v princípe nepotrebuje, ale potrebuje mozog cukor. Ale to minimálne množstvo cukru, to je nič. To proste to môže aj cukrovkár, keď nie je samozrejme príliš ťažký cukrovkár, ale to aj cukrovkár môže, to je menej ako gramový rožok, keď si dá človek. To znamená, že ak onkologický pacient nerieši, že čo je, hej, lebo veľakrát neriešia to, čo jedia, tak toto, keď si dá tú čajovú lyžičku do nápoja a popíja počas dňa, to není nič proste navyše, ale prioritne, čo je kľúčové, aby stiahol cukor zo všadiaľ, čo nemusí. To znamená, že vrátane ovocia. Ovocia by mal robiť úplne minimálne množstvo ovocia, a keď tak len nejaké bobulové ovocie. Hej. Čiže tam tých vecí je veľmi veľa, čo by ten človek mal robiť, ale na to sú špecialisti, na to by malo byť vecou onkológov, ktorí keď ľudí prepúšťajú, že im dajú to poučenie. Že im dajú to poučenie a čo majú jesť, jak sa majú správať, jak sa majú chovať a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale toto, čo sa týka tá lyžička toho biomedu s týmito účinnými látkami, to je nič, čo sa týka škodlivosti, oproti všetkým tým veciam, ktoré to má tie účinné a pozitívne veci. A hlavne, keď si to rozmieša do toho nápoja a počas dňa popíja, tak to je úplne minimum. Že sa to rozloží, to si telo ani nevšimne. Tak poďme konkrétne na produkty. Toto je produkt, ktorý sa volá Detox. Poďme si niečo povedať o tomto produkte. Detox sme potom urobili neskôr kvôli tomu, aby ten Elix bol ešte účinnejší. Detox slúži na detoxikáciu organizmu a plus navyše ešte aj potlačuje množstvo parazitov v tele. Parazity nie sú škodlivé, v našom miernopásmu v Afrike sú smrteľné, ale tu sú ľudia s tým žije, a či je mäsožravec alebo vegetarián, aj tak má parazity. Ale čo je dobre, je raz za čas, keď má niekto psíka, máčku, tak proste raz ročne očeruje toho psíka. A toto je vlastne prevenčné, pomôcť telu, aby proste potlačilo tie parazity, to je prvá vec. A druhá vec, pomáha to imunite tým, že nemusí sa imunita venovať tým parazitom a výlučkom tých parazitov. Hej? To znamená, že my tam máme látky, ktoré sú veľmi prospešné od pečení až po celú tráviacu sústavu na tú detoxikáciu a tým pádom to pripraví telo potom na prijímanie toho elixu, aby ten elix čo najlepšie prijímal to telo. Plus sú to látky, ktoré už priamo podľa rôznych výskumov z východu bojujú už aj s onkovecami, ktoré nepatria do tela. A je to perfektná vec prevenčne raz ročne. Ak má niekto chronický problém, tak to treba viackrát ročne zobrať ten detox, ale prevenčne raz ročne úplne stačí. Čiže je to taký predskokan tohto hlavného produktu, áno, ktorý sa volá Elix. Toto už je v takých tých 900 gramových flaškách. Vidím, že tu sú aj vypísané huby. Ryšavec šikmy, to som v živote nepočul. Lesko, kôrovka, hnedočervená. Toto sú úžasné názvy. Ale možno ich poznáte pod názvím, ako je čaga, alebo rejši, šitake, mitake. Je to taký komplexný harmonizátor, optimalizátor, tonizátor celého vnútorného ústrojenstva. A keď vnútorné ústrojenstvo je dobre nastavené, tak telo si vie poradiť so všetkým takmer. Hej? To znamená, že inzulínová rezistencia,
zápaly, toxíny. Vie si telo poradiť so všetkým. My keď si zlomíme ruku, tak lekár mi to nevylieči. Lekár mi to len zafixuje, dobre, mi to dezinfikuje, aby sa mi tam niečo nedostalo, zafixuje mi to, ale telo si to vyrieši samé. To znamená, že kosť sa zarastie sama, koža, ak bola aj roztrhnutá, to sa všetko sa spraví samé. Telo si to vie urobiť samé. Čiže kľúčové, čo týmto produktom vlastne my robíme, je, že napomáhame telu sa vrátiť do nejakej tej harmónie vnútornej, aby všetky tie biochemické reakcie, ktoré bežia v tele, aby bežali optimálne, tak ako majú bežať. A vtedy si telo vyrieši akúkoľvek chronickú chorobu samé. Čiže keď má spustených počítač treba z 20 programov, tak ide strašne pomaly. Áno. A hapruje a padá to, hlavne u PC-čiek to zvykne padať. Ale vlastne, keď z tých 20 programov 18 vyrieši, že sa s nimi nemusí zaoberať a rieši len tie dva hlavné, podstatné, ako trebárs telo, musí riešiť kopec vecí a trebárs na to onkoochorenie už nemá toľko energie to telo, keďže je zamestnané niečím iným. Áno. Takže toto vlastne umožní tomu telu sa sústrediť na to hlavné a nejakým spôsobom pomôcť tomu telu, aby sa uzdravilo samo. A plus navyše to má ešte aj také látky, ako sú terpény alebo glikány. Tých látok je strašne veľa, ktoré sú tam veľmi užitočné. Ale terpény sú napríklad látky, ktoré priamo bojujú s onko vecami. Hej? Využíva to chemoterapia. Glukány sú látky, ktoré sú hneď veľmi účinné na to, aby sa stimulovala imunita. Keď sa stimuluje imunita, moja vlastná, ktorá je už zlenivená, alebo je unavená, že riešilo 20 programov, presne tak je unavená, proste je vyčerpaná. Toto neuveriteľne napomáha trošku doplniť zvonku niečo, ale hlavne stimuluje tú imunitu, preberie ju, pomôže jej. Takže už len tieto, keby tam sme neriešili iné látky, už len tieto dve veci sú veľmi zaujímavé. Pri chemoterapii napríklad je perfektná vec, že keď to výborne tí lekári nastavia, tak tou chemoterapiou sa rakovina zničí, čo je super, to je perfektné. Len potom je tam druhá tá časť toho, že s tou chemoterapiou sa okrem tej rakoviny sa ničí aj imunita, alebo zvyšky tej imunity. Všetko, čo rýchlo rastie, sa ničí. Imunita vie rýchlo pomerne rásť, ale ničí sa aj imunita. Tuto a nehovorím, že to je zelený dolník, že to zaberá na všetko, hej, že prebije všetko. Nie. Ale je to neuveriteľná vec, že ako to dokáže pomôcť a súčasne budovať tú imunitu. Čiže neničiť ju, ale súčasne ju budovať. Čiže má to aj tie terpény, triterpény, má tu tie beta-glukány a kopec ďalších vecí. Každá tá drevokazná huba, my ich tam máme veľa, a každá tá drevokazná huba je trošku iná a tým pádom by sme povedali, že má trošku iné zloženie, aj iné rozloženie tých molekúl a trošku inak jedna pôsobí lepšie na jeden typ rakoviny, druhý na iný typ rakoviny, ale my to neriešime ako liečivo. Stále my to máme ako výživový doplnok, ale riešime to, aby sme napomohli človeku naspäť harmonizovať to svoje telo tak, aby si telo s tým vedelo poradiť samé. Áno, dostať toho človeka do formy. Áno, my sme x-krát prežili rakovinu a nevieme o tom. X-krát sme naše telo to absolvovalo a je to možno, že každý mesiac, možno, že každý druhý mesiac. Hej, nevieme koľkokrát, začalo nám niečo bujnieť, ale telo si s tým hneď poradilo, lebo máme imunitu na slušnej úrovni. Hej, ale keď je niekto v dlhodobom strese, alebo má dlhodobé zlé vzťahy nejaké, alebo zle spáva a kopec tých ďalších, zle sa stravuje, zle pije vodu, myslím, že málo pije vody a tak ďalej, alebo má málo pohybu, tak tá imunita začne oslabovať. A keď prejde pod tú nejakú kritickú hranicu, a to je dlhodobý proces, to nie je rýchlo, to je dlhodobý proces, tá imunita oslabuje, zase stupne, ale keď ten trend je stále klesajúci, tak to je len otázka času potom, kedy príde k tomu onkoproblému alebo nejaké chronické chorobe. A veľký problém dneška už je, že napriek tomu, že máme obrovské množstvo inteligentných ľudí,
Veď to kedysi na medicínu išli top ľudia, hej, zo škôl. To boli top ľudia. Na farmáciu takisto. Napriek tomu, že máme stále viac a viac poznatkov v rámci medicíny, v rámci farmácie, napriek tomu stále mladšie a mladší ľudia dostávajú chronické choroby. A je toho stále viac a viac. Takže niečo určite nie je správne. Hej? Takže nechcem končiť nejako negatívne. Oni robia veľmi veľa a veľmi dobrej práce, neuveriteľne dobrej práce. Tí lekári, a fakt, jak hovorím, veľa ktorí lekári sú naozaj aj srdciári a chcú pomôcť. No ale žiaľ v tom úzkom systéme ich to nepustí ako keby ďalej. A veľakrát ten chemický posyp pomôže 20-30% ľuďom, dajme tomu. Ale čo ten zvyšok? Hej? A plus navyše, keď ten zvyšok bude aj nejaké iné veci riešiť, tak ten chemický posyp má obrovský zmysel, ale to musí byť cielene. A to musí byť len občas. To je to ako s antibiotikami. Keď to budeme len tak sypať, tak ostanú baktérie rezistentné na antibiotika. Čiže antibiotika majú veľký zmysel, ale len cielene. Hej? A len v minimálnej forme. Hej? Nie, že to sypeme. Hej? Takže máte s týmito produktami aj nejakú spätnú väzbu od odberateľov? máme. Už teda odberateľov, ktorí to používajú pre veterinárne účely, lebo aj takí sú, ste hovorili. Áno. Myslím, že ste mi aj v našom rozhovore ukazovali fotografiu psíka, ktorý mal nádor a po používaní tohto preparátu vlastne ten nádor sa dá sa povedať, do takého znesiteľného stavu. No ale aj ľudia, ktorí, nemusíme hovoriť len o onkopacientoch, lebo však tých chorôb je strašne veľa. Áno. Čiže dá sa povedať, že funguje to komplexne, lebo však príroda funguje komplexne, takže aj tento produkt by mal fungovať komplexne. Takto. Není to, jak som hovoril, není to šeliek na všetko. To nie, to není, my to tak nemôžeme ani deklarovať, lebo to je výživový doplnok, to je prvá vec. Ale druhá vec, čo komplexne na tom produkte funguje, to, že napomáha telu ísť do nejakého svojho prirodzeného stavu. A to je čo je neuveriteľné na tom produkte, že keď sa človek dostane do toho prirodzeného stavu, tak telo si samo začne riešiť. To znamená, že toto není liek na tú konkrétnu chorobu. Hej? To, že to zaberá, že to má terpény a triterpény a že tým pádom to môže zaberať na určité druhy rakoviny aj priamo, to je fajn. Ale to není to. To není to. Kľúčové je, že telu dáva sílu, odbremení telo od ďalších... Vráti ho do toho východzieho stavu a keď je to telo v tom východzieho stave, tak si začne to telo riešiť tie veci. My sme geneticky naprogramované, že si vieme s tými chorobami poradiť. Takže to napomáha to naspäť vrátiť telo do prírodzeného stavu. A mali sme samozrejme takých, že však tam sú ale minimálne množstva toho. Áno, sú tam minimálne množstva, pretože to je stimulačné. Hej? To není liečivo, že tam bude mať neviem aké množstva, to by sme museli prejsť obrovskými štúdiami, aby sme povedali, že takto to je a je to teraz schválené ako liečivo a to bude trvať roky. Ale ani týmto cestou nejdeme, to nech rieši farmácia, ale je to stimulant, je to vrátenie tela do optimálneho stavu, je to adaptogén, správne nastavenie tela, adaptácia, nastavenie správna a je to stimulant, aj vrátanie celej tej imunity. A to je kľúčové k tomu, aby si telo potom s tým vedelo urobiť poriadok samé. To znamená, že ak ten človek je už vo veľmi, veľmi, veľmi zlom stave, takže to navrátenie už mu nepomôže. Hej? To znamená, ani náš produkt mu nepomôže. Hej? Ale veľa ľudí není úplne v tom katastrofálnom stave a veľa ľuďom sme pomohli. To máme spústu spätných väzieb. Kedysi som v 22. som chcel robiť distribúciu s jedným Čechom. Oni potom tam urobili v Čechách 2 firmy, ukradli ten podnikateľský nápad. Našťastie som im nedal recept, ale vtedy sme zbierali tie recenzie, tam bolo obrovské množstvo recenzií. Ak sme s tým detoxom a elixom pomohli. To bol rok 22 a 23. Tam sme zbierali tie recenzie. Potom s tým, že to vlastne uchmatol, takže našťastie nemajú ten kvalitný výrobok, tak jak my, takže našťastie som receptúru nedal. Tak my to teraz vlastne na novo rozbiehame. Na novo začíname zbierať tie recenzie a strašne ľuďom sme pomohli aj tu zo Slovenska, čo mám spätné väzby od rôznych typov chorób, tak to je unikátne. A samozrejme niekto nás ešte takisto sme mali jedného
ktorý nás napádal, že či to nie je len placebo. Ja mu hovorím, že placebo vie vyriešiť 20 až 30% chorôb. Hej? To je neuveriteľné, že ako môže fungovať psychologické nastavenie. Že keby to bolo placebo a máte rakovinu a pomôže vám to, tak človek bude vďačný, hej, aj za to placebo. Ale prečo viem, že to nie je placebo? Pretože to funguje na zvieratkách, tak ako ste sa pýtali. A na zvieratku darmo poviem, že vieš čo, daj si toto, lebo to ti pomôže. Na zvieratku placebo nefunguje. Hej? Takže mali sme prípad s koňom, mali sme prípady s psíkmi a teraz je posledný jeden prípad z Rakúska, kde veterinár, ktorý už na dôchodku, tak chcel pomôcť jednému manželskému páru a už bolo nezaberalo nič veterinárne, čo mal. Proste mu narastlo ten nádor taký na tvári tomu psíkovi, že už mu nezaberalo nič a už to bolo, že uspať toho psíka, aby sa netrápil. No a dopočul sa o tomto produkte, takže či to môže vyskúšať na psíka, je jasné, že však to je tiež cicavec, nech to vyskúša. No a efekt bol neuveriteľný. Do 6 týždňov to malo zmiznuté. Však fotku som vám ukazoval, takže to je neuveriteľné. Dobre, pán Rečlo, takže dá sa povedať, že sme opísali produkt a ako sa môžu moji diváci a samozrejme aj tí, ktorí toto nevideli, ale dozvedia sa o tom, ako sa môžu dostať k týmto produktom. Môžu si to kúpiť cez e-shop. Stránka je www.medelix.sk ako medelix.sk. Dovoľte mi, aby som náš rozhovor dokončil sám. Prečo sám? To, čo ste doteraz videli, sme nakrúcali ešte v októbri minulého roku. Medzitým firma prešla určitými, síce pre vás klientov nepodstatnými zmenami, ale zmenil sa aj vizuál produktov. Tajná receptúra ostala zachovaná a tým aj účinnosť tohto v úvodzovkách zázraku, ukrytého v tom najkvalitnejšom mede. Hlavným poslaním produktov Medelixu je pomáhať ľuďom. Technológia výroby je mimoriadne náročná, ako na čas, tak aj na prostriedky. Cieľom firemnej politiky nie je osloviť zákazníka prostredníctvom ponúkania zliav, ako to býva u bežných priemyselne vyrábaných potravinových doplnkov. Cena produktu je nastavená tak, aby bol dostupný, čo vylučuje uplatniť si bežné obchodné marže. S majiteľom, pánom Rečlom, sme sa dohodli, že výnimočne poskytne pre divákov tohto kanálu zľavu 10%, ktorá bude platná, ale len do konca mesiaca marca tohto roku. Názov zľavového kupónu treba zadať v pokladni e-shopu vo forme Brenda 2025. Prečo Brenda? No, tí, ktorí ma poznáte, tak viete, že moja láska ma opustila minulý rok, v roku 2025. Volala sa Brenda, bol to Parson Russell Terrier, respektíve terriérka, a dôvodom skonu bol nádor. Neviem, možno vzhľadom na jej vysoký vek by to nepomohlo, ale mohol som to aspoň skúsiť. Vy máte teraz túto šancu, lebo disponujete touto informáciou. Neviem ako pre vás, ale pre mňa toto bol veľmi pútavý a zaujímavý rozhovor. Preto som sa rozhodol, že by bolo veľmi dobré pokračovať v podobných aktivitách. Pán Rečlo mi sľúbil, že privedie nových ľudí a prinesie nové témy, ktorým sa budeme venovať vždy raz za 2 mesiace. Tento formát bude mať názov Dajme si života budíček a bude prinášať zaujímavé informácie napríklad o liečivých bylinách, rôznych aj zabudnutých formách ľudového liečiteľstva a ostatných veciach, ktoré sa v súčasnej pretechnizovanej a prechemizovanej dobe postupne strácajú v mediálnom šume. Na budúce sa budeme venovať novému kardioprotektívnemu produktu, ktorý má za úlohu chrániť srdce a zvyšovať elasticitu ciev. Lebo, ako veľmi dobre vieme, na Slovensku je hlavným dôvodom úmrtia nie rakovina, ale zlyhanie srdcovo-cievneho systému. Pre dnešok vám prajem veľa zdravia a teším sa na vás na budúce.